Navštevujete reštauračné zariadenie? Ak áno, ako často, alebo možno pri akých príležitostiach? Samozrejme, navštevujem, tak kedy ako, no hlavne keď príde čas obeda a nie som doma, tak sa idem niekde nájsť a... Alebo, neviem, keď niečo máme, niečo, nejakú rodinnú akciu, takže si ideme niekde sadnúť, ale inak väčšinou nie. Ja sa nejdem pýtať, že či mám viac chuti v reštaurácii alebo doma. No samozrejme, doma je doma. A čo fast food je rýchlo občerstvenie? Už ste niekedy bali, takže narýchlo niečo si zobnem? Áno, bol som, ale nemám rád fast foodové jedla. Neviem, mne to vôbec nejak nesedí. Nie som nejaký obdivateľ, ale nejakých hot dogov, hamburgerov, kebabov a ostatných vecí. Takže. Navštevujete reštauračné zariadenia? Ak áno, ako často alebo pri akej príležitosti? Keď nemám čo jesť. Ako často to býva? Raz za týždeň. Varíte si sám? Manželka väčšinou. A kde lepšie chuti? Prezraďte, reštaurácia alebo domáca strava? Podľa ktorej reštaurácie. A čo si dávate v reštaurácii, keď tak prídete? Niektorí majú také obľúbené jedlo, niektorí ten šnicel, niektorí vypražaný sýr. Neviem. Ťažko povedať. Podľa ponuky. A niektorí chodia do reštaurácie, napríklad keď idú oslavovať na nejaký obed rodiny. A vy to takto využívate, tie reštaurácie? Keď sa stretne rodina, keď sa niečo oslavuje? Kedy ako väčšinou doma, ako si pripravím nejaké obľúbené proste jedlo alebo proste posiedenie. A čo rýchlo občerstvenie? Ste fanúšikom takýchto fast foodov, stánkov? Nie. Prečo? Neviem, nie je to zdravé. Sa snažím v tomto veku už trošku dohliadať na zdravie, takže. A čo sa týka jediel, navštívujete reštauračné zariadenie alebo? Navštívujem tady. Takže chodívate na obedy, že? Cez prácu? Tam zajdem. A čo fast foody? Niekto to obľubuje, viete, tie rýchle občerstvenia? To ja nejem. Neviem, čo to je pomaly. Neviem. Tam sa netiskám, neviem, tak tam nejdem. Reštauračné jedlá sú lepšie ako domáce niekedy? Alebo prečo navštevujete reštaurácie? Je to praktickejšie, lacnejšie? Nie je to lacnejšie, ale vychádza mi takto čas, keď niekedy stíham, tak zajdem si do krčmy, dám si jedlo a potom už hnedka idem zase do práce. No. Takže taká je to maličkosť, čo sa dá povedať. Nestíham variť. Tak. A čo je také obľúbené vaše jedlo? No. Čo si dáte? Tak vždy dám si zemiakovú kašu a rýzek. No tak jasné, taká klasika, že? Keby to bolo možno stále. Chodíte radi do reštaurácií? Ak áno, ako často alebo pri akých príležitostiach? No keď sa mi chce a často chodívame. My tak možno, keď sme niekde na dovolenke alebo na výlet, tak chodívame často do reštaurácií. A čo fast foody? Navštevujete také niečo? Ani nie. A prečo? Lebo som vegetariánka. A ty? Občasne. A čo taký vegetarián má hlavnú stravu? Zeleninu. Áno, ovocie a mlieko, syry, áno? No, trochu, ale nie veľmi. A nechýba to meso? Lebo však niektorí si povedia, ale veď meso treba. Čím nahradzuješ tie živiny a všetko? Čo sa nájde. Alebo aký argument, keď sa ťa niekto spýta, že a prečo nie ješ meso a to sa dá, to sa nedá, veď ja jem meso. No tak mi poviem, že to som proste ja. Ja nebudem jesť zvieratá. Ako dlho to už takto funguje? Asi 6 rokov, neviem. A cítiš sa lepšie, keď už nie ješ meso? Oveľa. No super. Čo sa týka stravovania, navštevujete reštauračné zariadenia? Ja. Nie. Takže vy výslovne sa doma stravujete, alebo? No, áno. A čo také fast foody? Niektorí to rýchlo občerstvenie strašne obľubujú. To nie, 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 nie. Čo si o tom myslíte? Je to nezdravé? Tak ja neviem, ani sa tomu nerozumiem a... Hej. Ideme, lebo ideme z roboty. Navštevujete reštauračné zariadenia? Ak áno, ako často, alebo pri akých príležitostiach? No práve z jedného ideme aj s kamarátkou, takže občas. Tak na taký dobrý obed niekedy. Alebo večeru. Čo hovoríte na fast foody, teda rýchle občerstvenie? Občas použijem. A chutí vám? Ako čo? A ako kedy? Navštevujete reštaurácie? No občas. Alebo fast foody? No veľmi nie, iba ale reštaurácie, hej, riadne. Veľa niekedy. Takže doma sa stravuje ešte väčšinou v reštaurácii? Hej, aj doma, aj v reštauráciách niekedy. Kde chutí lepšie? No, tak v reštauráciách. Prečo? Teraz budú pozerať doma, tak... No tak neviem, ale tak... Tam si môžete vybrať hocičo. A ty ako často chodíš do reštiky? Fú, málo. Raz za mesiac ani to možno nie. Tak pri nejaký príležitosti asi. Tak jasne. A čo fast foody? Navštevuješ? Zriedkavo, lebo tam majú nezdravé jedlo, takže...
Tebe chutí asi fast food, ale už ti tiež vraveli, že je to... Alebo nechutia? Ani nie, no. Tak to je zaujímavé. A čo sladkosti, koláče? Nie, vôbec. Nie. A ty ako sladké? Fú, zriedkavo, no tiež, lebo teraz troška nadváha, takže omedziť. Tak ten bicykel. Tak jasné.